Je tu ďalší diel série Rondogo Quiz, má 5 životov, 8 napoved, žiadne ovplyvnenie. Ktorá rieka pramení na Šumave? Vltava. Aký bude výsledok rovnice? To znamená deleno 66, deleno 6, 11. V ktorom pohorí sa nachádza vrch Sitno? Šiavnické vrchy. Instagram je zameraný na obrázky. Ktorému českému kráľovi sa hovorí otec vlasti? Karol IV. Kto naspieva slovenskú verziu pesničky Ľadové kráľovstvo? Monika Absolonová? Nie. Andrea Somorovská. V basketbale môže mať 5 hráčov jeden tým. Spejbl, Urvínek, Jozef Skupa. Prvá svetová vojna 14-18. Maďarské národné tance Čardaš. Pretty Woman, Moskvu, Gír. Ako sa v minulosti volalo Václavské námestie? To bol Konský trh. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? Ščítujem to, lebo násobím. Násobím. 2x5 je 10. A na druhú je stovka. Koľko rozdielov medzi obrázkami? Čiarka, mráčik 2, kvet 3, bodka 4, vlasy 5, 6 ponožky, 7 lopta, 8 trenky, 9 lavička. Najväčšie číslo je možné z týchto čísel, takže musia byť 7-7, to musí začínať, 5-3-2. 7-7, také tu ani nie je. A 7-7, 5-3-2, no, to sú najväčšie, takže F-ko. Kopernika nie je pomenovaný kráter na Plute, na Marse, na Mesiaci je. Pre Vianoce nie je typické. Veľkonočné koledy. Ako sa volá herečka Popolušku Libuše Šafránková? V ktorom roku zomrela princezna Diana? 97. V 1990. Ten dosť neskoro, ale bude to asi ono. 1997. 5x6 je 30, čiže 0. Staršia doba kamenná paleolit. Ktorá chránená krajinná oblasť neleží na Morave? Biele Karpaty, Litovelské, Blanský les. Kto sa stal majstrom sveta v kubatúre do 500 cm kubických? Vymeníme. Čo bude na miesto otáznika? 8, 22, 64. Čo by to mohlo byť? Keď to ščítam 30, 51. Vybral 8. To sú nejaké malé čísla, tak z nich to prvé dve vynásobiť, on tam to vychádza, len potom to už nie je tu.
8×22. Trikrát 2 je 6. 64. 70, 72. Netuším, čo by to mohlo byť. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ciferný súčet, ani to sa mi nejako nezdá. +8=72. 21 plus 2, to už nejde. Netuším. Vymeníme otázku. Opäť. 61 z týchto čísel. 12×6 je 72. Tu na spodu. Takže 12×6 72. A tie spodné, keď vynásobím, 16×7 to je 70, 42, 112. 112, 72, keď to odčítam, to nie 50, takže to s tým nesúvisí. No. Nejako do šikma 12×7. To by bolo 7×2 je 14, 70, 14, 84. 16×6 to je 96. Ani to nejde. Keď to všetko poštitujem, 28, 34, 28, 34, 41 plus 20. Toto je 12, 25. Neviem, ani to nevidím súvis nejaký. Čo by to mohlo byť? 12×16. 13×9. To je 90, 27, to je 117, 117 deleno 12, 117, ani to nepasuje, opäť neviem, mením otázku, najväčší ostrov Stredozemného mori by mal byť Sicília, je taká veľká. A zem Sicília je poloostrov, nie? Poloostrov. Zlé spojenie. Uvidíme. Dobre, nakoniec to vyšlo. Sicília. Toto keď vyrovnám, dostanem Ečko. To som tuším, sčítam tie čísla dokopy. 8, 10, 14, 18, 26, 35. 35, keď to beriem ako 6. A má to byť 35 dokopy. Zatiaľ je to 18. To by mi chýbala 17. 18, 17. A zle. Som tu raz urobil chybu 14, takže keď to berem ako 9, 21, no. Musím to brať ako 9. 12 plus 9, 21, no. Ako to má vedieť, čo to má byť, dobre. Biela, potom fialová, malo času, biela, fialová, biela, vyzerá to byť na štvorku. Formát A4, 210×297,
Pražský futbalový klub má Klokana Bohemians Praha. Vláda národného porozumenia, premiér bol Šalfa. Helena Vondráčková, Čas je proti nám. Ferrari to je kôň. 16, 21, takže pribúda to po 5, 21, 16, plus 5 je 21, plus 5 je 26, plus 5 je 31, plus 5 je 36, spolu to bude 139. Kňažná Libuša si vzala oráča. Správna odpoveď bez bodov. Takže má tam byť najskôr taký štvorček, to je tu. Potom jedno veľké, jedno má toto. Štvorček a najskôr malo byť malé. Štvorček, malé, veľké. Malé, veľké, veľké. Vyzerá to na dvojku. Tak to bol Karel Kryl. Počet rozdielov. Mraky. Tu je jeden mrak, dobre. Potom tu je to na polovičku, to je druhý rozdiel. Stromy tretí. Tu tá bodka, to je štvrtý. Farba toho, to je piatý. Farba toho, to šiestý. Zabudol som ešte na niečo, neviem. Dobre, 6. Touch Mahal 17. Kruso, Daniel Difo. Dobre, už mi budú body pribúdať. Žiadne číslo, nie je tam ani sedmička, ani trojka, ani osmička. To znamená, z tohoto bude tam nula. Nula niekde. Nula nebude ani tu, ani tu. Nula musíme na začiatku, koľko tu máme takých. 0, 6, 2. To sú druhé mocniny a to dostaneme, tu musíme dostať 10, ako sme dostali 6 a 4, 9, 2, 3, 4, 5, tam to pasuje, 5, 6, 7, vynásobiť a sčítať, 5, vynásobiť, toto 10 sa nedostane. 1 krát 1 sú 1, ani tu 5, 2, 3, 4, tu je to tá 5 pri sčítaní, 2, 3, 4, 5, aj tu je 10 pri sčítaní, takže sčítať 1, 2, 3, plus 2 je 5, 5 na 2 je 25. Dobre. Superhrdina má hromný kúzelné kladivo Thor. Uvidíme. Stále očakávam, že raz sa mi to nepodarilo. Zvážili ho na váhe. Uvidíme. Ako náhle mi to dá zle, tak ukončím nahrávanie. Počkám ešte chvíľu. Nemáme pripojenie, tak... Išlo to. V ktorom z týchto miest je vystavený originál obrazu Mona Lisa? To mal byť v Paríži. Parížiačko. Škoda, že mám taký zlý internet. Nenatáčam to doma, tak uvidíme. Nemáte pripojenie. Dobre. Ale myslím,
Takže to mám dobre, Paríž. Pozriem si správnu odpoveď. Áno. Dobre, tak končím nahrávanie.